Deň, Martin Gašparovič. V tomto krátkom videu si ukážeme súhvezdie Baran pomocou Wikipédie a Microsoft Worldwide teleskopu. Je to menšie súhvezdie, ak to hovoríme z hľadiska tých hviezd, ktoré ho tvoria. Samozrejme je to relatívne veľké, tak povediac okno do vesmíru, keď to zoberieme len tak z hľadiska toho, akú časť oblohy to zaberá. Samozrejme je tu nejaká mytológia, ktorá sa vzťahuje k tomu názvu. Z hľadiska gréckej mytológie to bol Baran, ktorý niesol na chrbte Frixa a Hele, deti bohyne oblakov Nefele a tébskeho kráľa Atamasa, syna bohov búrok a vetra. A vyslal ho bol Hermés, aby odniesol kráľovské deti do bezpečia. A keď leteli nad Dardanellami, čo je vlastne teda morská úžina medzi Čiernym morom a Stredozemným morom, tak dievča Hele stratil rovnováhu a spadlo do mora v úžini nazvanej podľa nej Hellespont. No, chlapek sa zachránil a bezpečne sa dostal do Kolchidy, no Baran bohužiaľ neskôr teda bol obetovaný a zostalo z neho povestné zlaté rúno, ktoré sa samozrejme v niektorých filmoch objavilo. Je to samozrejme ďalšia báj, zlaté rúno a Jason a Argonauti. Takže celkom taká pekná alebo zaujímavá povesť od Grékov. Dôležitejšie skôr je, že nachádza sa západne od súhvezdia Ryby a východne od súhvezdia Bík. Prechádzaním slnko, takže niekedy ho nevidíme a tak ďalej. A je teda prechádzaním tak. Baran je oficiálne prvým súhvezdím zvieratníka, pretože pred 2000 rokmi sa v ňom nachádzal jarný bod priesečník ekliptiky so svetovým rovníkom. Takže ono sa tie súhvezdia vlastne kvázi z nášho pohľadu neustále menia. Samozrejme tie súhvezdia sú len pomôcky pre nás ľudí, ako sa pozeráme na hviezdy. Hviezdam je to samozrejme relatívne jedno. Takže pozrieme si tie hlavné hviezdy, ktoré ho tvoria. Skúsime si pozrieť niekoľko galaxií a uvidíme, čo ešte nájdeme. Takže ja som si tu My Collections Aries, pretože keď si všimnete, tak ten Baran sa volá Aries. Takže Aries tu je to také relatívne z tohto hľadiska nevýrazné súhvezdie, ale samozrejme nás zaujíma celá táto oblasť, ktorá je tu vyznačená. Dá sa povedať, že štát. Hneď nám tu inakšie ponúka, keď si všimnete dole veľké množstvo galaxií, ktoré si teda potom pozrieme. Najprv si pozrieme základné hviezdy, teda Hamal. Môžeme si pozrieť niečo z Wikipédie o ňom, Research Information Wikipedia. Alfa Arietis, teda najjasnejšia hviezda samozrejme tohto súhvezdia, gigantická hviezda. Skúsme, či tu niečo máme tu v slovenčine. No, relatívne málo, ak si všimnete. Takže prejdeme na tú angličtinu, kde je tu toho výrazne viacej. Tu nám píšu, že dokonca sa objavuje kalcium v spektre danej hviezdy, čo je veľmi zvláštne. A tak ďalej, tu toho viacej popísaného. Pokiaľ ste aspoň čiastočne amatérsky astronóm, tak to samozrejme asi poznáte. Pozrieme si teplotu, je to 4590 kelvinov. Naše slnko má cca 5800, takže táto hviezda je žltejšia, alebo teda menej biela až modrá, skôr do tej červenej farby. No. A ešte je tu pár vysvetlení okolo jej mena. Môžeme pozrieť ten Šeratan, ďalšiu hviezdu. Iba 58 rokov napríklad. Samozrejme svetelných je vzdialená, čiže je to relatívne blízka hviezda. Pozrieme si, čo je na Wikipédii. Tiež by tam malo byť o nej niečo popísané. Beta Arietis.
Zasa z arabského názvu. Biela hviezda by to mala byť. Pozrieme si, akú má teplotu 8200, čiže je to belšie ako naše slnko, vyššia tá teplota. No, sú tu niektoré ďalšie údaje. Mesartim. Alebo samozrejme môžete používať vždy tie názvy podľa katalógov, ako je HIP 8832 a tak ďalej a tak ďalej. Mesartim Botane. To sú už ďalšie potom. To už tu mám ďalšie hviezdy nájdené. Je to taký priestor v tomto súhvezdí, tak povediac, trošku prázdny oproti niektorým iným, ktoré som už tu asi prezeral. A verím, že aj vy. Nie sú tu totiž také tie typické hmloviny. Ani to neprechádza, tak povediac, mliečnou cestou. A nie sú tu teda nejak výnimočné množstvo hviezd a je tu celé také trošku prázdnejšie, aj keď samozrejme, čo je to prázdne. To je iba to, čo my vidíme alebo nevidíme a vidíme len to, čo žiari. Takže si môžeme rovno pozrieť tie menšie galaxie, ktoré sa tu nachádzajú v tomto súhvezdí. Vďaka tomu, že vlastne týmto smerom, ako sa pozeráme, kvázi nie je veľa hmoty práve tých prachových mračín a tak ďalej, tak je práve vidieť tieto veľmi vzdialené galaxie, alebo relatívne veľmi vzdialené galaxie. Neviem, či konkrétne o tejto tu dačo bude na Wikipédii. Skúsime, uvidíme. No bohužiaľ, minimum. Takže tieto vzdialené menšie galaxie, ktoré sa tu nachádzajú, je vidieť práve preto, že tu ten medzihviezdny prach medzi nami a tými galaxiami vlastne nie je. Že ten priestor je relatívne, tak povediac, trošku taký, ako by som povedal, vyčistený, by sa stalo takto povedať. Vidíte, že tu je nejaká vzdialená galaxia, ale sú tu ďalšie, keď skúsite sa na ne pozrieť, tak vlastne ani samotný teleskop o nich ani vlastne nevie tento program. Tu napríklad ďalšia nejaká kvázi malá galaxia, ale vysoko pravdepodobne len veľmi vzdialená galaxia, čiže nie je až taká malá. Môžeme si pozrieť ďalšie. Čiže je tu takáto zvláštnosť, že síce sú tu nie možno až také výnimočné farebné objekty a tak ďalej, ale je tu veľké množstvo takýchto relatívne veľmi vzdialených galaxií, pretože samozrejme galaxie sú málo kedy objekty malé, samozrejme obsahujú tisícky hviezd. Tu napríklad vidíme nejakú galaxiu, ale aj tento objekt je pravdepodobne tiež galaxia. A vďaka tomu, že ich vidíme takéto relatívne veľmi malé, znamená to, že vidíme ich z obrovských vzdialeností. Takže to je taká zvláštnosť, či to môžeme takto zväčšiť. A Worldwide teleskop nám tu ponúkne samozrejme toho výrazne viac, čo by sme si tu mohli nejaké galaxie pozrieť. To si môžeme ešte pridať do kolekcie Aries. Čiže tu dokonca asi aj dochádzalo k nejakému deju. Takéto spájanie galaxií a tak ďalej. Čiže súhvezdie na prvý pokus nie je veľmi zaujímavé, na druhý je zvláštnosť práve to, že je cez neho vidieť tieto extrémne, alebo teda veľmi vzdialené objekty a je ich tu naozaj veľké množstvo. Toto by som tiež napríklad teoreticky odhadoval na nejakú galaxiu, keď sa tu takto trošku človek poprezerá, tak tu všeličo nájde. Je to také vhodné na takéto kvázi ručné prezeranie si pomocou Worldwide teleskopu a ďalšia nejaká veľmi vzdialená galaxia. Toto pravdepodobne tiež Atumo je nejaká menšia, ale tiež asi pravdepodobne galaxia. Je tu jedna.
Čiže je to také, ako keď sa pozeráte cez mikroskop a objavíte tam niečo síce malé, ale v princípe veľmi zaujímavé. Tak to isté sa deje tu v tomto súhvezdí Barana, kde je toho relatívne dosť, ale na tej vlastne najmenšej mierke znova nejaký objekt, ktorý vyzerá ako galaxia. Takže toto je tá najväčšia zvláštnosť tohto súhvezdia, že teda neobsahuje nejaké zvláštne množstvo materiálu, alebo teda v tomto smere v kozme nie je nejaké veľké množstvo materiálu, ktorý by tienil vzdialené objekty. Čo inak bežne sa stáva. Tu máme ďalšiu napríklad galaxiu. Samozrejme tie hviezdy a samozrejme sú tu rôzne ďalšie, môžete si ich pozrieť či už v katalógoch alebo na Wikipédii a môžete si teda pozrieť ďalšie údaje o tomto súhvezdí. Ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.